Takéto požičovne bicyklov fungujú už takmer vo všetkých hlavných mestách na svete. Pre ich obyvateľov to môže byť spôsob, ako sa dopraviť do práce alebo do školy, pre návštevníkov ideálne na obhliadku mesta. Stačí, ak si záujemca nájde bicykel na jednej z desiatok staníc. Požiča si ten bicykel zo stanice, prevezie sa tam, kde potrebuje a zase ho môže potom odovzdať na inom mieste. Väčšinou býva nejaká polhodina zadarmo. Človek vlastne sa nemusí starať o údržbu toho bicykla, vždy keď si ho požičia, by mal byť v dobrom stave. A rovnako, keď ho zase odovzdá, tak sa nemusí báť o to, že mu ho niekto ukradne. Takýto systém mal byť v Bratislave realitou už minulé leto. Záujem zriadiť požičovne malo viacero firiem a magistrát preto vypísal súťaž. Podmienky, ktoré si mesto určilo, sa ale záujemcom nepáčili a svoje projekty stiahli. Magistrát sa preto rozhodol, že súťažiť sa už nebude a s potenciálnym realizátorom sa priamo dohodne. A táto dohoda by sa mohla premietnúť do praktickej realizácie začiatkom jarných mesiacov budúceho roka. Odpoveď na to, kedy budú mestské požičovne bicyklov realitou, sa nezmenila ani po roku. Na jar budúceho roka by sme mohli úspešne vstúpiť do prvej fázy, alebo spustiť prvú etapu. Spustenie projektu sa posunulo už štvrtýkrát. Magistrát to vysvetľuje tým, že projekt by mal financovať spoločne s mestom aj dodávateľ. Nie vždy samozrejme je ľahké nájsť či už tých dodávateľov alebo partnerov na spolufinancovanie. Určite cyklokoalícia by sa potešila, keby tento systém už fungoval, ale samozrejme musí tomu predchádzať alebo aj s tým súvisieť nejaké budovanie tej infraštruktúry, ktorá doteraz chýba. Kristián Čekovský, RTVS.